Chlapík príde opitý domov, otvorí dvere na detskej izbe prúdko, vystrašený malý syn sa pozrie a on hovorí: ja, keď som bol malý, Gagarin letel do vesmíru. A ty, čo si dokázal? Potom napríklad... Filozoficky, áno. Áno. Chlapíka zastaví policajná hliadka. Pán vodič, pili ste? 8 borovičiek. No, tak si vystúpime a urobíme si dýchovú skúšku. Čo mi neveríte? A to mi hovoril jeden známy reálnu príhodu. Áno. Ako išli z diskotéky a bratranec šoféroval opitý. Zastavila ich polícia, on chcel zachovať ducha prítomnosť, tak stiahol to okienko na aute, vyklonil sa a hovorí: je nejaký policajt, pán problém? No. Teraz som si spomenul na taký, jak chlapík sa dotacká do bytovky, búcha na dvere, otvorí chlap, hovorí: čo je? Ja tu nebývam. No nie, nebývate tu. Pardon. Dvere sa zabuchnú. No. Ide, blúdi, dojde k tým istým dverám, búcha, otvorí. Čo je? Ja tu nebývam. No nie, nebývate tu, už ste tu boli. Zabuchnú, dobre. Blúdi, tretíkrát zaklope na dvere, otvorí sa. Pane, už som vám povedal, že tu nebývate. No. A hlavná vec, že ty bývaš všade.